Takže 2. Korintianom 8, 7 a 9. Ako vo všetkom hojne jete, vo viere, v slove, v známosti, čiže to vidíte všetko, čo tam je, v každej snahe, dokonca v láske, tak chceme, aby ste hojneli aj v tejto milosti. Keď si prečítate kontext, tak sa tam hovorí o zbierke. A 9. verš. Poznáte milosť nášho Pána Ježiša Krista, že súc bohatý pre vás bol schudobnel, aby ste vy zbohatli jeho chudobou. Schudobnel znamená pre mňa, pre teba, aby som ja nebol chudobný a aby som ja zbohatol. Na základe toho, čo sa udialo na kríži, toto platí až do skonania tohto viditeľného veku, platí tento princíp, že on schudobnel, aby som ja zbohatol. Ešte raz vám chcem poďakovať za všetky zbierky a dary, ktoré ste dali aj v minulom roku, preto sa máme, aj čo sa týka financí, dobre alebo veľmi dobre. Slovičko spasenie znamená náprava životného štýlu. U mňa to funguje od roku 1987. Ja môžem smelo z tohto miesta povedať, môj životný štýl dovtedy a odvtedy je naprosto iný. A týka sa to aj dávania. Spasenie je náprava životného štýlu aj v dávaní. Dávame 200 eur mesačne do nadácie Krmte hladných. Ďakujem, to robíme mimoriadne zbierky. To Janka tu číta, koľko detí sa v Afrike za to naje, tam je úplne iný koeficient na obed. A v decembri sme dali 1000 eur na lieky na Ukrajinu. Prv sme rozmýšľali, či 500 alebo 1000, dali sme 1000 a to z jediného dôvodu. Práve vtedy tu prebiehala tá epidémia, som videl, koľko ľudí bolo aj medzi nami chorých. Všetci ste brali lieky, dokonca niektorí ste boli v nemocnici. Ľudia, my máme tu všetko. Nemocnice fungujú, lieky máme, doktorov máme, elektriku máme, jedlo máme a títo ľudia nemajú tam nič. Sú studené v zime a potrebovali by aspoň penicilín alebo ibalgín, aby sa im pomohlo, alebo niečo také. A preto sme videli ako za správne, preto tvrdím, keď raz prídeš do neba, pôjdu oproti tebe ľudia, ktorých títo lieky zachránili. Teraz to nevidíme, teraz myslíš, že si to dal niekomu. Dávame to tým ľuďom, ktorí na konci tohto reťazca finančného, to dajú konkrétnym ľuďom. To znamená, že to 90% nespolkne neziskovka alebo nejakí darebáci. Dávame to len do takého reťazca, že keď my dáme tu 1000 eur, tak 1000 eur sa dostane, túto to budú väčšinou veriaci ľudia vo vojenskom konflikte na Ukrajine. Ďalšia vec, ktorú chcem povedať, ťažká doba počujete. Nepríjmite tento názor, že je ťažká doba. V určitom zmysle to treba rozobrať, nedá sa to povedať takto jednoducho. Chcem vám povedať, ťažká doba bola vždy. Zopýtajte sa len nás, keď sme my začínali, alebo našich rodičov, aké boli životné podmienky, ako sa jedlo, koľko bolo šatstva. Čiže ťažká doba, termín, ktorý do nás hustia média, není ťažká doba. Ak ste sa pozreli do vašich hrncov počas Vianoc, čo tam všetko bolo navarené, napečené, teplo, toto je ťažká doba? To není ťažká doba. Ale chcú ťa doviesť, a teraz ti poviem, prečo o tom hovorím. Aby si rozmýšľal, že je to ťažké, aby si žil stále v depresii. Ja viem, že budeme zápasiť aj tohto roku, lebo treba zaplatiť aj to, aj to, aj to, aj to, aj to, ale nepríjmite, lebo ja vám poviem, čo si myslím ja, čo je ťažká doba. Ťažká doba je vtedy, keď faraón zabíjal deti v Egypte. To je ťažká doba. Ťažká je doba bola, keď Herodes zabíjal nemluvňata v Betleheme. Ťažká doba je, keď Hitler vypálil dediny, ktoré pomáhali partizánom. Ťažká doba by bola vtedy u mňa, keď posielal Hitler Židov do koncentračných táborov. To je u mňa ťažká doba. Ale ťažká doba není, napríklad, zoberte si, v každej rodine je 5 mobilov. Každý má internet, toto není ťažká doba.
Ťažká doba by bola možno vtedy, keby ste mali možno jeden telefón, možno dva hovory za týždeň, aj to do pol minúty, lebo by to stalo ako kedysi šialené peniaze. Ťažká doba by bolo vtedy ako Židia, ktorí sa ukrývali pred nacistami a mali dva zemiaky na deň na osobu. A takto prežili niekoľko mesiacov. To je u mňa ťažká doba. Ja som človek vďačný a pochádzam z nízkych kruhov, a preto mnohí mi aj hovoria, že prečo takto rozmýšľam. Ja chcem vždy takto rozmýšľať, lebo som vďačný. Ja som vďačný a chcem, aby sa ti darilo, chcem, aby si prosperoval. Ja prosperujem, mnohí z vás prosperujete a chcem, aby sme aj viac prosperovali. Ale aby sme vedeli prosperovať, musíme vychádzať z nejakého bodu, ktorý je relevantný. A keď niekto hovorí, že aká je ťažká doba, lebo nemôže ísť na 4 dovolenky, tak nehnevajte sa, u mňa toto není ťažká doba. Že budeme platiť za mnohé veci viac. Áno, budeme a nebude to jednoduché. Ale chcem vám povedať, vráte sa 80 rokov dozadu, to bol môj sused, ktorý celý rok robil za to, aby sa vyspal na slame, spal v nejakej pajte, len za to, že mu dali najesť a celoročné služné bolo staré obnosené topánky. To je ťažká doba. Ale my prídeme domov do tepla, do sucha, máme navarené, máme vykúrené, máme na lieky, máme na všetko. Viem, že to je koľko razy ťažko. Viem, že ideš do roboty a hlava ťa bolí. Viem, že nevládzaš aj tak musíš ísť, ale to je normálne. Chcem vám povedať, že to je normálne. Takže nepríjmite takéto niečo. Druhá vec vám chcem povedať, ako sa točí svet. Pochopíte, Babylon. Aj konflikty, ktoré teraz prežívame, sú umelo vytvorené. Preto vám to hovorím, umelo vytvorené. Viete, kedy by mali takto stúpať ceny potravín? Kedy by mal byť hladomor? Keď by bolo sucho. Keby boli záplavy, keby boli zemetrasenia, keby boli mrazy, keby boli kobylky, alebo niečo také, čo čítate v Biblii, kedy bol hladomor. Nič takéto sa nedeje. A prečo ceny idú hore? Takisto sa pýtam, prečo ceny energie idú hore? Čo je nedostatok uhlia? Máme nedostatok elektrárne. Všetkého je dostatok a všetko násobne stúpa. Chápete? Chcem vám na niečo ukázať. Chcem vám povedať, že toto je všetko umelé. Ako aj vojna na Ukrajine je umelá. Niekto ho len vytvoril. Teraz sa nejdeme vadiť, či ten alebo onen. To je umelý konflikt. Väčšina vojen je umelé. Ceny sú umelé. A teraz prečo je to umelé? Pochopíte, prečo Boh spravil v 11. kapitole Genesis. On rozdelil ľuďom národy a delegoval autority a hovorí, buďte správcovia, obhospodarujte zem. Ľudia sa vzopreli, spravili babylonskú vežu a povedali, my na základe vzbury budeme riadiť zem. O tom to je to. Na základe vzbury. Cena energie je 4-krát vyššia, ale to není, však všetkého je dostatok. Prečo za pár mesiacov to tak vyletelo? A už sme u problému. Lebo keď sa postavia babylonská vec, čo sa aj teraz stavia, či je to Európska únia, alebo je to Washington, alebo je to Tokio, alebo je to Moskva, vždy tam ide o jeden princíp. O mimoriadne vládnutie a zotročovanie más ľudí pár jednotlivcami. Toto ľudia spravili v 11. kapitole Genesis. Tuto pochopíte, prečo Boh tam zmiatol jazyky. Lebo vedel, že ľudia chcú vládnuť na základe vzbury. Na základe vzbury sú všelijaké mechanizmy. Mňa to zaujíma, mne to Tobino vysvetľuje, ako sa ráta cena energii. Je to fakt zložité. Ja tomu nerozumiem. My sme na tej najnižšej úrovni. My nerozumieme strednej a vôbec už nerozumieme vysokej úrovni ekonomiky a financií. My tomu nerozumieme. Sú niektorí, ktorí sa tvária aj v cirkvi, že rozumejú všetkému. Málo kto tomu rozumie, preto sú populisti všade v obchaty, lebo ľudia im na to tlieskajú. A vôbec tomu nerozumejú, ako to beží. Takže chcem ti povedať, a teraz ideme k ďalšiemu bodu. Čo je centrum vesmíru pre Tomáša? Ja ti poviem, to si ty. Ale to je biblické. Ty a Boh. A potom sa to rozširuje. Ja a Boh. A rozširuje sa moja rodina. Stredom mojom vesmíru nie sú oravské ferozliatinárske závody. Ani podunajské balenia mrkvy. To nie je centrum. Ani kto je v parlamente. Pre mňa, ako hodnotíš tento svet? Podľa toho, čo žiješ. A z tohto musíme vychádzať. Chcem vám povedať, nanovo ver,
že Boh je tvoj zaopatriteľ. Ja som začínal v roku 1998 podnikať a doteraz som podnikal. Vtedy bola 20 až 30% nezamestnanosť. V tomto regióne možno 30. Prosím vás, viete, kde sa podniká? Podnikať môžeš tam, kde sú peniaze. Keď nemáš kúpyschopnosť, a ja som nastavený na vnútorný trh, komu budeš predávať, keď každý piatý je bez roboty a tí štyria, čo robia, ledva prežívajú? Aj tak ma Boh požehnal. Viete prečo? Lebo som sa nedíval, kto je vo vláde, ale som sa díval, to, čo budeme za chvíľu robiť, že Boh ma chce požehnať. A tomuto som veril, podľa toho som sa správal, podľa tohoto som podnikal a preto som všetko prešiel a máme sa stále veľmi dobre. Ďalší bod, ktorý chcem povedať. Úroky v bankách boli tedy 25%. Vy si to mladí neviete predstaviť. Teraz máte koľko úroky na hypotéky? Doteraz bolo tesne nad nulou, že? Tedy bolo 25%. To je šialenstvo, nemáš peniaze, aj choď podnikať. A po tretie, tri banky najsilnejšie skrachovali vtedy, lebo za mečiarizmu sa nerobili reformy. Tak sa nerobili ani posledných 10 rokov reformy. Preto sa my zďalujeme už aj Čechom, ale ľudia volia niekoho, kto nás potápa, čiže problém není v týchto stranách, ale v ľuďoch, že takto rozmýšľajú. To vidíte, ako rozmýšľa národ, ale ja chcem, aby si rozmýšľal ty ináč. Takže boli šialené vysoké úroky a my sme mali jeden plat, mal som tri deti, ženu a žili sme len z toho, čo ja zarobím. Aj tak som bol požehnaný. A toto bude moja dnešná kázeň. Boh ťa vie požehnať navzdory všetkým veciam, cez ktoré budeš prechádzať aj tohto roku. Musíš veriť, tvrdo robiť a mnohé dobré rozhodnutia robiť. Ťažká doba alebo zasľúbenia. Dneska budete počúvať, aká je ťažká, ako ľudia len zdychajú. Ako ja to nemôžem počúvať, vám poviem. Videli ste, aké biedne stoly sme mali na Vianoce všetci? To nemal kto jesť. To není ťažká doba. Ťažká doba, keby ste mali jeden obed za týždeň, jeden telefón v rodine, to by bola možno ťažká doba. Ja viem, že povie, že deti, dneska je to už nevyhnutnosť, aby deti mali mobily, aby si ich mal dosahu. Ale ťažká doba není, keď deti na strednej škole majú každé 2 roky mobil za 700 eur. Nech mi nikto nehovorí, že majú ťažkú dobu. Filipanom 3.13 je napísané 14. Ale jedno robím, na to, čo je za mnou zabúdajúc a potom, čo je predo mnou, sa vystieram k cieľom víťazného horného povolania. Možno asi nemal najslavnejší rok alebo roky. Zabudni na to. Lebo vieš, ako hodnotíš to nastávajúce? Všetci. To, čo sme prežili, to je naša štartovacia plocha. Ako rozmýšľame od teraz do budúcna. To je normálne. Niekedy sa musíš naučiť zabudnúť na to. To, čo bolo, zabudám, aby som vedel uchopiť nové veci v oblasti požehnania. Nehovorím teraz lacné, ľahké reči do nedelnej zbierky, aby sme vytvorili atmosféru nadšenia. Od toho ja mám ďaleko. Ja takto Božie slovo nekážem vytvoriť ošial a nadšenie, aby ľudia čo najviac dali. Ale hovorím reálne veci. Poprvé, nepočúvajte stále, aká je ťažká doba. Ona není ľahká. Ale ja sa pýtam, bola niekedy ľahšia? Nebola. Choďte len 80 rokov dozadu. Nie 800, nie stredovek. 80 rokov dozadu, to je generácia mojich rodičov, ako oni vyrastali, čo mali oni na stole a budeš vidieť, či toto je ťažká doba alebo ľahká. A ďalšiu vec, ktorú vám chcem povedať. Ľudia žijú oproti Božím normám a chcú požehnanie, ale to nejde. Budeme za chvíľu, Tomáš bude a Pavel, v Garizim a Ebal. Každý rok sa postavili 6 kmeňov a 6 a celý Izrael to počúval a museli sa rozhodnúť. Dneska, keď počuje niečo, čo bude Tomáš čítať, ľudia povedia, to my nemôžeme počúvať, to škodí našim deťom a oni sa cítia zle. Ale Boh to na ročky povedal. Aby si sa cítil zle, aby si si uvedomil, že keď nebudeš poslúchať Boha, všetko to na teba dopadne. Dneska ľudia toto totálne ignorujú, celý svet, ale vykrikujú, že vláda je zodpovedná, títo sú zodpovední,
títo sú zlí, títo by sa mali napraviť. Všimnite si politike. Všetci by sa mali napraviť, ale nikto nehovorí, že ja by som sa mal zmeniť. A vieš, čo ti ja dneska kážem? Že ty sa musíš zmeniť. Tedy budeš požehnaný. Ja sa musím meniť. Tedy budeme požehnaní. Rád sa vraciam do minulosti. Viete, že dneska už 50% ľudí sa nesobáši. Vážený, ale nebolo tak ideálne ani v mojej mladosti. Teraz som čítal jednu sociologičku a hovorila, že v tej dobe, keď som ja bol mladý, v 80. rokoch, 40% neviest vstupovalo do manželstva v druhom stave. To už bolo normálne. Len tedy to bolo tak dané, že však sa ideme zobrať, tak dieťa sa bežne rodilo 3 mesiace po svadbe. Ono sa tomu hovorilo, že urýchlovače mali. Áno, keď sme sedeli v autobuse, že my sme mali urýchlovať, že to už bola taká doba. Vidíte, dneska už ani to neplatí. Dneska už neplatí ani to, aby sa ľudia brali. A už sa bude kde kto s kým brať. Vidíte, akú forsáž to chytá. Ľudia nechcú počúvať Boha, ale radi počúvajú relácie, kto by mal čo spraviť, aby nám bolo lepšie. Ja vám poviem tvrdú pravdu, teraz v politike. Jeden politik, ktorého vám poviem mimo kamier, o ktorom som nerád, že odišiel teraz z politiky, povedal jednu vec, lebo ho ťahajú do politiky a hovorí, že ak by som chcel byť politik, musím ľuďom povedať pravdu, ale to ľudia nechcú počuť. Povedal by som toto, vážený, je doba, kedy si treba utiahnuť opasky. Toto ľudia neznášajú. Ľudia roznášajú, vláčik zadarmo vám dáme, tuto vám vláda dá toto, my vám dáme toto. Ľudia chcú byť klamaní, preto sú podvádzaní stále a preto nadávajú. Nechcú počuť pravdu. V 98., keď som ja začal podnikať, sme sa museli dozvedieť strašnú pravdu. Nájom išiel z 800 na 3000. To boli reformy, to bolelo. Ale za 3-4 roky sme boli niekde inde. Ale dneska ľudia nechcú nič takéto počuť, len chcú počuť, ako ti kto dá, lebo ťa klamú vopred, lebo oni chcú byť pekní, ale vážení, toto môžeme kľudne nahrať. My sme už boli pri Čechoch 7%. Teraz sa neporovnávajeme s Nemcami alebo s Rakúšakmi, tí sú príliš ďaleko. My sme už boli len 7% medzi Čechmi a Slovákmi. Za 10 rokov posledných sme už 25% od Čechov. Viete, čo to znamená? Že ty, keď ideš do obchodu, ty dáš za to 100 euro, ale Čech dá za to isté len 75 euro. Toto znamená. A to je 10 rokov. Viete prečo? Lebo chceli sme byť klamaní, ako vieme všetkým dávať. Lebo elity sa boja povedať ľuďom pravdu. A preto ľudia chcú byť klamaní a budú podvádzaní. Ale ja vás nejdem klamať stade o tom. Preto hovorím, nečakaj, že ten ti bude slúbiť, ten ti bude slúbiť. Áno, my sa modlíme za vládu, modlíme sa za ekonomov, nech tam idú múdri ľudia. Nie takých, ako to teraz vidíte. Aj v 90. rokoch, keď nastúpili Mečiarovi poradcovia a boli tam Klausovi poradcovia, to bolo strašné. Jedni rozumeli tomu a druhí nerozumeli o ničom. Ale spravili samostatné Slovensko a nič nerobili, len prichmatizáciu. Nie privatizáciu, ale prichmatizáciu. Nerobili reformy, peniaze nešli naspäť do obehu, len sa rozkradli, ale sa tomu tlieskalo. Národ tomu tlieskal. Takže možno pôjdeme neviem akým obdobím. Cez to všetko ťa Boh vie požehnať, ja ti to prajem a budeš požehnaný vtedy, keď budeš počúvať Boha, keď budeš neposlúchať Boha, zlorečenstva, kliatby, nebudeš požehnaný a keď budeš počúvať Boha, budeš požehnaný. Verte tomu. Verte tomu, že ťa Boh požehná.